Tati, a vy stále veríte na zázraky? Keď budú tribúny šlapať tak, jak šlapali dneska, tak je možné naozaj všetko. Hugo, aj ty už si s nami jeden zažil. Tati, veríš na zázraky? Hej, chalani, aj vy? Zázraky sa dejú, len pre ne musí spraviť maximum. Keď je v Trnave plný štadión, možné je všetko. Za týždeň začína liga. Vidíme sa v Michalovcách.